Máte radi hororovky? Či už vďaka skvelej atmosfére, geniálnemu príbehu či výbornému soundtracku? V tom prípade vám ukážem 4 hry, ktoré určite neskúšajte. Je len pár dôvodov, prečo by niekto tieto hry skúšal. Napríklad ak máte veľmi vysoké štandardy alebo rozpočet, alebo pokiaľ máte chuť si vyskúšať nejakú lidohru, na ktorej by ste sa zasmiali. No a pre obidve skupiny vám stručne opíšem tieto 4 hry, aby ste vedeli, ktorá sa vám oplatí zahrať. Ako prvá hra je Fear in Hospital. Keď sa dostanete do menu, tak vám dojde, že táto hra bude určite výborná, pretože po bokoch má 4 hry, ktorým robí reklamu. The world is mired in... Takže potom, ako sa rozhodnete zapnúť túto hru, sa zobudíte v náhodnej miestnosti s baterkou. Typická hororovka. Potom si uvedomíte, že vaša baterka je aj tak úplne zbytočná, pretože váš charakter má nejakú čelovku. Takže pomocou vašich špeciálnych schopností sa dostanete cez dvere a idete pokračovať na vašej ceste zistiť, čo sa deje v tejto nemocnici. Na vašej ceste uvidíte veľa vety, ako sú napríklad lietajúce vozíky, lietajúce postele, pacientky, ktoré sa krútia okolo pentagramu, pacientky, ktoré sa krútia na mieste, alebo majú rytmálstov syndrom. Chalani, nebol by som vám zarepovať? Na tejto hre je super, že s hociakými objektami môžete hýbať, ako keby mali 5 gramov. Ak si nevypoli ešte svoj počítač z prúdu, tak sa pripravte na veľmi strašidelné PNG obrázky, po ktorých ho ľutujete, že ste sa vôbec niekedy narodili. Neskôr hre narazíte na nejakú mučiareň, kde sa nachádzajú obete krutého a nemilosrdného modovania developermi. Namiesto očí im dali kúsky rečkoviek, hlavu celú zdemovali a zle napolygonovali zvyšok tela. A aby som nezabudol, počas celej hry zbierate príbehové paperiky, písané africkou angličtinou. Táto hra má taktiež priestory, ktorými keď prejdete, tak sa spustia jumpscary. Však prečo nie? Ale neskôr som pochopil celý význam deja. Potom ako po mne vyletel nábytok, mi to došlo. Vy ste vyvolaní. Zamyslite sa nad tým. Čarovnými schopnosťami otvárate dvere. Veľké nábytky padajúce na vás vám nijak neubližujú. Vy ste totiž vyvolaní. Zobudíte sa v tejto nemocnici a vašim osudom je, aby ste zomreli v miestnosti s paperikom z Ugandy. Aj napriek svojim negatívam vás má táto hra čím osloviť. Či už to bude zmysel pre detail, excelentné návodenie strachu, kečupová krv, gači výkriky, vaše telo v malých priestoroch, zabetonované kostry, bežci s poruchou a mnoho ďalších vecí. Len čo sa týka konca, viac sa mi páčil ten alternatívny, kde sa prepadnete pod mapu tejto skriptovanej sračky. Ďalšia hra na zozname je Abasralsa. Abasralsa je hra od ruských vydavateľov Narco Games, ktorá má za sebou napríklad také hry ako je Valakas Story. Ja хочу pizze. Tú hru som úprimne nikdy nehral, ale skúsil by som. No a táto hra, obsral sa, to je jedno ako túto hru nazvete. Proste táto 70 centová hra, ktorá má na Steame napísané, že má tlakovú atmosféru a medzi recenziami má napísané, že pre hľadačov hororov je to skvelá kúpa. Už teraz vám môžem povedať, že to kopa sračiek. Ale skúsme dať tejto hre šancu. Zistíme si o čom je, otvoríme si herné about, aby sme zistili... No aspoň na Steame je napísané, o čom táto hra je. Zistíte príbeh o jednoducho šialenom Vladkovi, ktorý leží v jeho posteli a predstavuje si šialenú cestu. Získal životné uväznenie psychiatrickej liečebny a hráte v jeho hlave. Tak Vladko má hlave asi úplne piliny. Naozaj, toto všetko neexistuje. Zistíte, čo je v mysli psychopata a čo oni vidia. Každý psychopat má si zlú napodobeninu Michaela Scotta, ak je to to, čo mi tá hra chce povedať. Budete musieť ísť preč z jeho zvláštnej fantázie. V skutočnosti nie. Potrebujete pozerať len čo sa deje, len sa dostanete z hlavy hlavného charaktera. Aj toto malo na starosti africké komando. Komando! Dobrá, poďme sa pozrieť na samotnú hru. Takže na začiatku hry sa zobudíte v tej malej miestnosti, v ktorej nič moc nevidíte. Ak teda nejdete do grafických nastavení, lebo potom idete skoro všetko. Máte nebezpečného spolubývajúceho, ktorý vás môže jednoducho zabiť. Okay. Dobre, takže keď vás omrzí Michael Scott a kečupová krv, tak sa rozhodnete ísť ďalej. A napríklad, tuto nájdete kóta, hej?
Nepýtajte sa, prečo je to ruská indie hra. Samozrejme, detský smiech v hororovkách nemôže chýbať, pretože kto má rád deti, hej? A neskôr som zistil, že sa to odohráva vo Vládkovej hlave, aby developeri lepšie zakryli to, že nevedia namodovať psa. Ale tá hra sa ma dotkla, keď som videl samého seba. Napriek tomu, že sa pohybujete v komunistickej nemocnici, tak tam nájdete také výmožnosti, ako je bezdratová lampa, sci-fi navigácia alebo levitujúci týpek. A taktiež má táto hra ten najlepší jumpscare, čo som kedy videl. A taktiež nezabúda na starých známych. Hej, no to potom čo to je? Toto je taký siamský buk. Táto hra si zobral nejakú tú inšpiráciu zo Silent Hill, ale veľký rozdiel medzi touto hrou a Silent Hillom je, že Silent Hill používal hmlu, aby zakryl dlhé načítavanie. A táto hra používa hmlu, aby zakryla, aká je prázdna. Lebo tak pozrieme sa, čo sa v tejto hre nachádza. Random budovy a ruiny, čo sa podobajú na Kisuckú plaváreň, rozostávaný most v strede ničoho, blízko nemocnice a detské ihrisko nejako psychiatrické liečebne. Proste level design 11 z 10. Hej, a strach. No, toho tu bude veľa. Oh no, shit my pants. Nájdete tu aj Rick and Morty referenciu, alebo ja fakt neviem, čo to má akože znamenať. A taký zlobor to bude asi, bo ja neznám ti veky. Takže ak pripomeniem damage cez stenu, pozeranie dovnútra tela charakterom, zbieranie do iných častí tela, aby ste zistili, že to má tú istú animáciu, tak sme na konci hry. Kuchisake Onna. Tiež ako žena s prerezanou hubou. Je japonská legenda o žene, ktorá má rozrezanú tvár od ucha k uchu. Táto legenda sa tak rozšírila v 79. Japonsku, že nejaké školy dovolili ísť žiakom domov iba vo skupinách. A celkovo táto legenda spôsobila veľkú paniku a je zarazovaná medzi 11 najhorších davových psychóz. Ako hru dostala táto legenda? Totálnu sračku! Ako z začiatku to vyzeralo ako najlepšia hra zo všetkých štyroch, pretože počas toho ako som hral, tak som sa reálne trochu bál na začiatku. Teda až do momentu, dokým som nestretol Kuchisake Onna. Ako úprimne, párkrát som sa aj vystrašil. Ale to kvôli tomu, že keď na vás vybavne, tak sa spustí aj Mozartové zhudobnenie Kopniča do maličku. A bez YouTube by som túto hru asi neprešiel, lebo máte tu nájsť kľúč. A kde bude? Skryté v obraze? Skryté za obrazom? Nie. Tuto. Takže normálne pôjdete ďalej a zrazu na vás vybavne Kuchisake Onna zabije vás. A to, čo ste mali spraviť, je, že ako náhle sa objaví, tak ste mali i hneď utekať, zahrať si s ňou na haňačky a dostať sa do čikčiku. Potom dojdete do časti, kde sa budete hrať na skúseného chemika a nejako záhadou tým otvoríte dvere. Takže sa dostanete ďalej. Už ste skoro pri konci. Už premýšľate o tom, ako keď sa dostanete domov, tak si urobíte popcorn a pozrite si toho gro. A v tom bude Kuchisake Onna zabije vás. I had a goddamn Zo všetkých štyroch môže byť táto hra ako najlepší horor, ale ako najhoršia hra. A dokonca ani ako horor to nestojí za to. Takže pokiaľ sa rozhodnete si zahrať túto hru, tak pravdepodobne budete vyzerať takto. Už aby bol koniec. Takže za prvé, vôbec neviem, prečo som to našiel v hororoch. Možno to brať ako survival horror, ale aj v tomto zlyhalo. A za druhé, kebyže mám hodnotiť túto hru samotnú, spôsobom ako má byť hraná, tak je asi taká dobrá ako Fallout 76. Reálne, tá hra trvá menej než 10 minút, nemáte tam čo robiť okrem strieľania a behania a väčšina animákov je aj tak úplne dobugovaných. Nazdar. A taká malá rada. Urobte toto a bude sa vám hrať lepšie. Normálne by táto hra bola najhoršia zo všetkých štyroch a aj tak vám ju rozhodne neodporúčam. A to, čo zmiernilo moje hodnotenie, je jedna maličká chybička v tejto hre. A to, že si sa cez plot, ktorý nebol úplne dorobený, dokázali dostať na vonkajšiu časť mapy. A tá bola oveľa krajšia než tá vnútorná. Vďaka tomuto som bol schopný preskúmať asi tak 100% mapy
A pobehovanie a preskúmávanie tej vonkajšej mapy bolo pre mňa oveľa zábavnejšie než tá normálna hra. Tá oranžová obloha s tým lightningom, malé jazierko v prírode a surrealizmus, na ktorý nemá ani sám Hideo Kojima. Táto hra je stále chábaná 4 €, ale hranie jej som si celkom užil. To je všetko, čo by som povedal k tejto hre. Asi aj všetko, čo by som povedal k tomuto videu. Dúfam, že sa vám páčilo. Bol by som rád, ak by ste mi zanechali nejaký feedback. A ja idem hrať Valaka Story. Я хочу понюхать вашу писечку.